Vážené poslankyne, vážení poslanci, otváram rokovanie riadneho mestského zastupiteľstva. Všetkých vás na rokovaní vítam. Malo by to byť naše posledné bohato pracovné rokovanie. Pochopiteľne mestské zastupiteľstvo funguje až do zloženia sľubu nových poslancov. Keď bude potreba, vyskočia veci nejaké operatívne, ktoré budeme musieť riešiť, môžeme sa ešte pracovne zísť, ale zdá sa, že máme máme systém a predstih v riešení vecí. Predpokladám, že to nebude potrebné, ale v každom prípade zídeme sa ešte na slávnostnom zastupiteľstve pri odovzdávaní cien mesta a cien primátora mesta na náš mestský sviatok svätého Mikuláša. Program ste obdržali v pozvánkach. Od rokovania Mestskej rady život priniesol nejaké malé veci, ktoré nám treba doplniť do dnešného rokovania. Skúste si, dostali ste dotlačené od sekretariátu. Máme tam doplniť v bode rôzne, to sú majetkoprávne veci, riešenie pána Polomčáka s manželkou Danielovou, výkup pozemkov od rodiny Vúšovej a máme tam Petra Strenka a manželku Máriu Majetkové. Ale nie, Peter Strenk a manželka Mária nejdu, pán Boleš, iba rodina Vúšova. Takže vyškrtite si Peter Strenk a Mária, rodina Hlinková, nejde, ešte neboli rokované veci s nimi, iba rodina Vúšova ide. Ďalej máme doplniť bod do rôzneho, správu o vyhlásení a priebehu mimoriadnej súťaže 2. stupňa povodňovej aktivity. To je záverečná správa o povodniach. To je pod bodom P. Pod bodom R máme žiadosť pána Opinu o odpustenie, respektíve zmierenie sankcií, čo sa týka penále. A za O máme ešte prerozdelenie zostatku rozpočtovaných dotácií na rok 2010. A myslím, že je to všetko. Máte niečo vy na doplnenie, pán poslanec Kulík? Oslovil ma občan Vladimír Karafa Milového Senská Ľubomia, ktorý nebol spokojný s písomným stanoviskom odpovedí na odkúpenie pozemku. Aby sme teraz formou dnešného zasadnutia sa vrátili tie záležitosti, respektíve aby všetci poslanci vedeli, prečo mu bolo zamietnuté. Tú odpoveď máte, ja ich mám tu na... Dobre, odpoveď nie je treba. Ja poviem, o čo ide. Mestská rada prerokovala žiadosť pána Vladimíra Karafu o odkúpenie pozemku. Pri rokovaní vznikli problémy, asi toho druhu, na ktoré upozornila aj pani hlavná kontrolórka, aj poslanci, že ide o konflikt záujmov vzhľadom na to, že manželka pána Karafu pracuje na mestskom úrade. Takže tento bod sa odkladá do nového zastupiteľstva, bude sa hľadať iná forma zámeny alebo nejakej primeranej kompenzácie, ale v tejto podobe tento predaj pozemku nemôže ísť. Pokiaľ chcete detailnejšie rokovať mestské zastupiteľstvo, o tom môžeme otvoriť tento bod. Neviem, ako ste. Hovorím, aký záver prijala Mestská rada. Členovia zastupiteľstva, prosím. Áno. Môžeme dať hlasovať. Dobre, dávam hlasovať, kto je za zaradenie tohoto bodu do programu rokovania Mestského zastupiteľstva. Hranec, Benko, Kulík. Šulc. Dobre, kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Dobre, takže návrh neprešiel, ďakujem. Programu dnešného rokovania navrhujeme vypustiť bod číslo 6. Pán Benko. Ja by som chcel požiadať zastupiteľstvo, že nedávno zomrel náš bývalý poslanec, pán Dorotarovský, nie to ticha, že by sme... V slobodnom čase prejdeme oficiálne veci. Navrhujeme vypustiť, aj chceme, odporúča to Mestská rada,
návrh akcií rozvojového programu mesta, výstavby a údržby miestnych komunikácií. Mestská rada odporúča vypustiť tento bod z toho dôvodu, že ide o konkrétne upresnenia aktivít a má za to, a myslím, že všetci máme za to, že nové zastupiteľstvo, respektíve nové orgány mesta si určia v rozvojovom programe svoje priority, aj keď nemyslím si, že sa veľmi od pôvodného návrhu budú líšiť, lebo ide o konkrétne návrhy zo strán všetkých poslancov, zo strán občanov, veci, ktoré boli dlhšie neriešené, veci, ktoré treba riešiť. Ale myslím si, že to bude predmetom rokovania ďalšieho nového mestského zastupiteľstva, nových mestských orgánov. Rozvojový program má čas, niekedy v januári, februári upresniť, takže nič nesúri. To je jeden bod, ktorý navrhujeme vypustiť a druhý bod číslo 10, návrh zmeny všeobecne záväzného nariadenia číslo 41 o miestnych daniach a miestnom poplatku. Pripravuje sa novela zákona, zbytočne by sme išli v predstihu dopredu úpravou všeobecne záväzného nariadenia a po zmene zákona museli by sme novelizovať naše všeobecné zariadenie opäť. Takže tento bod necháme až po prijatí nového zákona, ktorý by sa mal v dohľadnom čase prijať. Má niekto z vás ešte niečo na doplnenie dnešného rokovania? Keď nemá, dávam hlasovať, kto je za dnešný program navrhovaný a pozmenený. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Z rokovania chcem ospravedlniť z celého rokovania zo zdravotných dôvodov pána poslanca Barilu. Neskôr prídu pani poslankyňa Benková, pán poslanec Laskovský, pán poslanec Kryžalkovič. Lekárska prax, pravdepodobne ich do poludnia nevedela uvoľniť. Pán Stašek medzi tým, myslím, prišiel z pojednávania, takže ho nemusím ospravedlňovať. Takže, poriadku.